pondelok 3. marca sa v kostole Najsvätejšej Trojice začalo s avizovanými rekonštrukčnými prácami. Prvou úpravou na dominante nášho námestia je reštaurovanie hlavného a dvoch bočných oltárov. Momentálne prebieha prvá etapa reštaurátorského výskumu, kde sa zisťujú pôvodné farebné úpravy, zlátenie, taký, by som povedal, taký technický stav toho oltára. Na základe toho sa navrhne technológia, akým spôsobom sa tu bude reštaurovať, a po schválení pamiatkovým úradom toho návrhu na reštaurovanie sa prikročí k samotnému reštaurovaniu. Pomocou lešenia sa za 2 dní z oltárov odobrali zlaté ornamenty, hlavice a drevené častice. Aj keď sa na pohľad mohlo zdať, že sakrálne predmety sú v relatívne dobrom stave, realita je iná. Drevené časti, ktoré sú na tom oltári, boli tak rozpadnuté, deštruované, že už pánu dekanovi padali tam, dá sa povedať, na hlavu. Tak preto sa prikročilo aj k demontáži týchto drevených častí, tých narušených častí. Tieto cennosti sa po zreštaurovaní v ateliéri vrátia do farského kostola. Dátum, kedy tomu tak bude, ešte nie je známy. Pracovať sa bude aj na skelete všetkých troch oltárov. Je to taká pristená architektúra, ktorá je vyhotovená zo štuka lustra. Štuko lustro je to taká špeciálna technológia, je to v také imitácia mramoru. Čiže po odstranení týchto farebných sekundárnych náterov uvidíme potom tú farebnosť toho oltára úplne inú, takú zaujímavejšiu. Obnovou neprejde len interiér kostola, ale aj jeho exteriér. Pán dekan má tých starostí viacej, čo sa týka v rámci kostola. Hlavne chce riešiť exteriérovú časť. Tam by bola hlavne strecha, ktorá odpadáva škrydla, plus na fasade nejaké omietkové veci. Čo všetko sa nakoniec bude na 210-ročnom kostole rekonštruovať, ukáže čas a hlavne finančné možnosti bánovskej fary.